Teraz si povedzme, ako by to odovzdávanie nákupu malo vyzerať. Až do poslednej chvíle komunikujte so svojím seniorom cez telefón. On vám telefonicky nadiktuje, čo potrebuje nakúpiť, vy si to zapíšete, telefonicky mu oznámite, že už to máte a idete za ním. Ale pozor, s rúškom a rukavicami. Prídete tam, k jeho dverám položíte nákup a účtenku. Zazvoníte alebo zaklopete, odstúpite 3 metre. Váš senior vyjde, vezme si nákup, účtenku a položí vám peniaze. Potom vám už len zamáva a je to hotové. Môžete sa aj objať, ale neskôr, až keď táto pandémia pominie. Tak poďme do toho.